Tomáš Grieger precestoval na jednej červenej motorke celú severnú Európu. Svojské chápanie slovenskej identity vo filme Zuzany Piusi. O čom snívajú Bielorusi? Ako znejú hlasy v barme? Ako žiť šťastnejšie? Porozprávame sa o tom s emeritným biskupom Robertom Bezákom. Odpovede prinesie filmový festival Jeden svet. V Dome kultúry v Prievidzi v dňoch 11. až 16. marca 2013.